Karol, nie, tak ako, že slúchaj tu, teraz ako úprimne. Myslíš, že ja nerozprávam po slovensky? Však ja rozprávam po slovensky, normálne, nie? A slúchaj, druhá logická vec, keď ja som občan Slovenskej republiky a sám sebe rozumím, to znamená, že co po tým? Zde je problém. Ale papuľu, ty musíš najskôr navyknúť na slovenskú výslovnosť a potom ti to už aj samú opôjde. Tak mňa pyske buľať za tebe, chlope. Najskôr si dačo prečítame. Prvý odstavec prečítam ja, aby si vedel, ako sa to má. A potom môžeš čítať ty. Hm. Samocha ľúbka, Turčín Poničan. Ježe! Bože! Strach veľký! Padli Turci na Poniky. Padli! Padli! O polnoci! Jajže! Bože! Niet pomoci! Ľudia Boží! Utekajte! Zajať Turkom sa nedajte! A čo mladúo? Zutekalo! A čo starúo? Nevládalo! A teraz čítaj ty. Či pána taká strašná tu tá slovenčina? Čítaj! No. Skočil Turčín bystrým skokom do Jelšiny nad potokom. Našol on tam starú ženu medzi krovým učupenu. Medzi krovým učupenu? A čo tam robila? Však jak znám, nie, že mi príde dachto tam šieva dajaka zo Turecka, to nebudem čupiť vo v kroviu a tam srác, abo co? Čo to je za kultúra toto? To tu už dneška naozaj nikto nič negarantuje, abo co? Konec toto. Karol, sluchaj, nevypijeme sebe dáco? Vypijeme sebe. Za to, že mi to tá slovenčina lepšie dajak sa mi tak darí z toho slovenčiny, keď co by dašo kušeňko vypiju. Ha? Dobrý?